Nevyužívaná plocha na Moskovskej ulici sa zmení na komunitný priestor s trhoviskom. Vznikne tu nový verejný priestor, kde bude samozrejme trhovisko a priestor pre lokálnych výrobcov, ale zároveň sa obnovia asfaltové plochy. Vznikne tu miesto tzv. Perform Place, čiže miesto, kde budú môcť vystupovať umelci, a pribudne tu aj gastro zariadenie a prevádzka, kde sa ľudia budú môcť najesť, posedieť s deťmi. Nové detské ihrisko a celková revitalizácia verejného priestoru. Ako môžete vidieť na vizuáloch, krásne prevedenie toho, tej prevádzky, toho trhoviska a toho Perform Place, kde vieme konať rôzne udalosti. Ide o revitalizáciu nevyužitého verejného priestoru, ktorý budú môcť využívať nielen obyvatelia sídliska. Koncept sa skladá z niekoľkých základných pilierov. Ide o gastronómiu, kultúru, rodičov s deťmi, cyklistov či psíčkarov. Zamerať sa naozaj na deti. Chceme využiť tieto steny, ktoré tu vidíte, ktoré sú teraz aktuálne pomalované. Chceme vytvoriť malé lezecké steny pre deti. A čo je dôležitá vec samozrejme, a mne aj taká najbližšia, je prinesem určitý kultúrny rozmer. Verejnosti by mal priestor slúžiť od leta 2023. Takže plánujeme tu v centrálnej časti vybudovať také univerzálne pódium, ktoré by malo slúžiť či už na rôzne spoločenské kultúrne akcie, letné kina, koncerty, diskusie, tak aby naozaj ten priestor plnil aj takú tú umelecko-kultúrnu a funkciu a mal aj určitú pridanú spoločenskú hodnotu. Galina Repková, Telke.